Čaute, kopem šachtu a našiel som staré vrece betónu. B20, ešte vo vrecku, kde bol aj papier, aj igelit. A hovorím si, na čo ten betón vždy miešam, keď drží tak krásne pokope, tak ako je. Toto je ono. Bola to asi polovica vreca. Pol metra pod zemou. Dokonale to nie je, ale tu vnútri, toto som skúšal rozbíjať aj dokonca buracím kladivom. A išlo to veľmi ťažko. No povedzte mi, čo si o tom myslíte vy, lebo tu je to ako kameň. Aj ten zvuk, čo to vydáva, je ako kameň. Takže naozaj, niekedy sa naozaj oplatí, ako na tých všelijakých lifehack videách, poukladať tie vrecká na seba, počkať pár mesiacov a bude to tvrdé ako toto. Samozrejme potrebuje to vlhkosť, nielen obliať vodou, to verím, že nestačí. Chce to trošku viac vody alebo vlhké prostredie.